Čaute přátelé, vítam vás v novom týždni. Je pondelok, my sme akurát na ceste hľadanie botasík a týmto štartujem tento vlog, takže pondelkom to začína. Daj, mám to zaistiu. No, ukáž, ukáž. Majdo, hele, co si vybrala? No nevím, nevím. Mama, môžem te šlapky? Napíš do komentáru. Páčia sa ti, alebo nepáčia sa ti. Mama. Ja myslím, že môže byť. Napíšte do komentáru, aké vám otázky sadnú. Ideme, ideme ďalej. Nakúpili sme. Pôjdem už, ideme. Ajde si zobrala otázky, kúpko šľapočky. A ideme ďalej. Pretože čo? Action sa nedá len tak prehliadnúť. Sa nedá ísť okolo bez toho, aby ste tam išli. Poznáte to? Taký nebezpečný obchod. Všetko si poviete, že ó, oh, aké lacné, wow. A zrazu idete na pokojňu a stovka je v ryti. Lebo všetko bolo lacné. Napíš do komentáru, že aj ty máš s tým taký problém. Akcion by sme mali. Najlepšie, čo mohli vymyslieť. A neuveríte, minuli sme iba... 37, čo? 40 eur, 30 eur, nie? Mm. 40 eur, to je náš rekord. Rekord v minime, myslím. A to na to môžu deti. Áno. A to si iba deti vybrali. A neuverte, ja som si nevybral nič. Majda, čo si si... No kde, vole? Jako ja som si nevybral nič, vole? Oh my god. Kde ideme? Zajmím. Uvidíme, kde náš nohy zavesol. Zase hlasia v rádiu o Putinovi. Napíšte do komentáru, aký máte taký názor. Pretože ja som povedal, že ak raz pôjdem bojovať, tak jedine za Putina. Pretože čo? Pretože Putin je istota, že na tomto svete není vojna. Zabudli, keď ochránil Slovensko pred druhou svetovou vojnou. Pozri sa, Rusi, spomínaj. No. Aj, kvereš po ruske. Slováci. Jedno lepšie ako druhé. Takže tak, jak ide. My ideme do Lidlajza. Lidl. A Lidl. Skúsi si to tak povedať. A Lidl. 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 Ja Lidl, Lidl. Lidl. No, ukáž. Lidl. Akurát sme sa dneska rozprávali, že si kúpime Volkswagen Multivan a vlastne si ho prerobíme, ako sa to povie? Akože na karavan. Na karavan. A viete, nie karavan, ale ten Overland. Overland. A budeme chodiť vlastne krížom krážom, pretože Taliansko máme 5 hodín od nás. Presne Bibione, Taliansko je bližšie. Presne Bibione, hej, Taliansko je bližšie. V Taliansku ste za 4 hodiny. A napríklad také krásne Dolomity. To sú ale za fest pekné, veľa, ak tam je. A je tu jazero a tak. Uh-huh. A všade sa tam dá ísť autom, to je dobré. Uh-huh. To som chcel tiež raz ísť pozrieť. Takže daj odber, ak chceš vidieť Dolomity. Ale musíme ešte zohnať Volkswagen Multivan. Ak má niekto na predaj Volkswagen Multivan, napíš do komentáru. Dohodneme sa! Čo vy, išli by ste radšej, kebyže idete takto, hej, na aute, niekde, že kempovať sa to povie, alebo čo? Hľadali by ste camping plac? Miesto na kempovanie. Camping plac asi, či? Plac! Kempingový, alebo by ste išli proste iba tak, že zaparkujete a... Hoci kde. Hoci kde. No hoci kde asi nie, niekde na nejakom odľahlom mieste. Ty kakos. Dreftáži, kurva, s nami vyjebali, vyjebali s nama. Toto je naše parkovisko, kde furt parkujeme. No a teraz... čo je za zemina? Ak toto je na potraviny, tak bereme. A teraz nám tam nadrbú zeminu. Ako Lidl. Toto, čo je veľa, to je málo. Takže tak, ideme do Lidla. Majda ma nakazila so sladkými buchtičkami. Ozaj? Vieš, čo som dneska bude kúpil? Sladkú? Tu onu, vieš? To nus nugat? Ja má ruľovú. Hej. Ale, a dobrá aj nie, fest. Takže som takýto sladký. Akože nie, že by som sladký nebol, ale som ešte sladší. Si. A čo som chcela? Kavu si by si mal tomu kúpiť. Chladnú.
Ono nejde o to, čo ti ťa nepreber, to nie je normálna káva. To je len také zapíjaničko, vieš? Kávová chuť. Je to veľmi dobré. Čiže všetkým odporúčam. Tiež som to nepoznala nikdy. Kúpte si sladkú buchtu. Ja mám rada čokoládové, samozrejme. Kúpujem si orechovú nugatovú tašku s kávou a marhuľovú s vanilkovým krémom. Tieto dve zožerom ako nič s kávou. A zapíjate každý ten hrys. To je senzácia. No a ak sa pýtate, prečo nám nákup trvá vždycky tak dlho, to je to preto, lebo Martinka je tiktokerka. Vidíte vlastne po pozadí. Takto si natáča vlastne svoje nakupovanie v obchode. Nakupovanie a balenie. Vlastne natočí najprv nakupovanie. A potom, aká je prefikana, spraví extra video, akože, viete, z ukladania. Chápete, to ja nemôžem spraviť, ja sa to musím takto drieť. Ja z tohto videa nespravím dve, iba jedno. Ale nevadí. A prečo to nevadí, napíš do komentáru. Nevadí to preto, lebo aspoň mám čas na cigaretku. Včera som natočil vlastne video, ktorým ja nie som spokojný, ale Majda vraví, že ho mám dať von, že ľudia čakajú. Napíš do komentára, či ho mám dať von, alebo nemám dať. Sice vlastne už asi vonka bude. Takže link na to video ti dám tu. Ako som tu spravil, ako nejaký je z YouTuber, chápeš, pacho? Sa tu rozprávam s vami, mi normálne cigareta prestala horeť. Chápeš? Napíš do komentáru aj ty, ak aj ty si takýto parkovači. Že máte radi parkoviska. Takže tak, už dobaľuje. Deti sa začínajú hádať v aute, samozrejme vec. Ale nevadí. Prečo to nevadí? Pretože je pondelok. Musíme byť pozitívne naladení, aby sme nemali dojebány celý týždeň. Rada na dnes. Dobre, dneska sa už toho asi nejako diať nebude. Takže vidíme sa zajtra. Pán z neho do neho, tak ja som predsa ešte len tu. Pretože čo som zabudol? Som si kúpil takéto dve tapety. A idem skúsiť oblepiť stôl, ktorý mám na recenzie, ktoré si môžete pozrieť tu. Alebo tu, alebo tam, alebo niekde v mojom, onom, na mojom YouTube channel. Poďme to spoločne nalepiť, držte mi palce. Takže, dezinfekcia, ďalšia dezinfekcia, odmasníme riadne slovo. A servítky vlastne nemôžete zabudnúť. Takže odmasnené by sme mali a ideme na krok číslo, počkajte, odmasnenie, krok číslo 1, tak vlastne ideme na krok číslo 2, prezávači potrebný a ideme lepiť. Ľudia moji, začnú mať z toho obavy, ako to dopadne. Takže jednu stranu sme zvládli. Tretia najlepšia pomôcka je fej. Najlepšie rovno vašej ženy. Jedna strana by bola. A teraz bude strana ešte väčšia, pretože čo? To musíme nadpojiť. Teraz to musíme nadpojiť vlastne tu. Dobre. A to je dobré. Dobre je, tato. A nepáči sa ti? Takže je. Úloha na dneska splnená. Špac lego do lego. Čo poviete? Páči sa vám takýto stôl, alebo sa vám nepáči? Mal som ho nejak bielý, alebo nemal som ho nejak bielý? Ten mramor. Napíš dozle do komentára, či som ho mal nejak bielý, alebo som dobre spravil, že som ho takto oblepil do takejto. Pripomína mi tú planetu Zem. Aj tebe to pripomína jak planetu?
Takže myslím, že dobre. Tak to dnešný deň skončí.